No priatelia, tu máme zazimované ďalšie autíčko. Je to Ford Mustang. Spravíme si teraz taký studený štart po 2 týždňoch. Na ňom nejdeme dneska prebehnúť sa, ale aspoň si naštartujeme, takže budete počuť za chvíľu. No, takže budete počuť za chvíľočku studený štart po 2 týždňoch. No, takže koník naštartovaný, koník trošku zohriatý, vyzerá to perfektne, bombovo. A tá farba pri, neviem či to vyjde na videu, ale asi áno, pri určitom sklone svetla krásna zelená. Interiér znútra, môžeme si to vypnúť, nech nám to nehučí. Interiér znútra, paráda. Auto je v podstate v stave nového, je to 2022 ročník. Keď sme ho brali, malo to najazdených nejakých 6300 km, teraz to má 7500. Vyhrievané, ventilované, kožené sedačky. Samozrejme, že 8 valec, 5 litrový motor. Krásne autíčko, originál Mustang elektróny, 19, 330 kW, 450 koní. Takže s týmto autíčkom budeme nejaké jazdy robiť, nejaké videá z tých jazd, samozrejme. Má to kopec zaujímavých funkcií, dá sa tam kadečo nastavovať v rámci režimov, výfuku, športové režimy, prevodovka do športového režimu a tak ďalej. Autíčko má, teraz nedávno bola robená druhá servisná prehliadka. Takže hovorím, je to v stave nového, čo relatívne sa aj budeme snažiť uchovať. Nebudú sa jazdiť žiadne okruhy, žiadne extrémne blbosti sa na tom robiť nebudú. Samozrejme, trošku si človek na tom musí zajazdiť, lebo to by bola škoda. A k tej farbe sa vrátim, jak pod určitým uhlom svetla vidieť, je to krásna zelená, je to Eruption Green, už si dobre pamätám. Takže brutalitný Mustang, hovorím 8 valec, 5 liter, ten zvuk, to je proste návykové.